valia. Nie je to bohvico s jednou rukou. Poď trošku, poď. Tu som za tebou. Poď, ty nebrzdi. Nie, no tak čo budem predok točiť, tu je aspoň s niekým, to je v pohode úplne. Ďakujeme. Vy máte tiež pekné stroje. To je napsáno na ovo. Pravím. No, pekné stroje. Pekné stroje. Schovala sa pani. No, tuto vyrába. Janka, vidíš, že som zobral tvojho manželika. On ťa tu zoberie, Jančka, naša Janka, popečka naša. Sleduj Jenny, jak tu dievčatá vyrábajú čokolády. Či ma sem zaviedol. To normálne cez sklo ich sledujeme. A už sa schováva. No a ešte tuto pozrieme prezentáciu. Počkaj. Dialíme. Ten maškrtník, či ma sem one pozval. Áno. Koláče, zákusky. Spávame sladké dlho, budeme hore. A mak nemôžeme, čo? Nie, na mesiac. Áno, niečo, čo nám... Vynikajúce si dáme. Sladké, áno, áno. Čo odporúčate? Toto je zajímavé. Neviem, ako veľmi sladké. A potom... Ideme teraz, ideme. Idete k nám? Dobre. Pozri tu, poď. No ukáž, kde, čo? Je to... Ty voko, domačky, čo to je toto? A čo keď povíš, že zajtra sem pôjdeme? Ja ju poznám, ona na takéto ide. Si predstav, že tu si bol blízko, nie? A na 10-15 minút nepočul, ste boli tu, že tu je ďaleko. Z Červeného kláštora. Jaj, ale nevedeli sme o tomto. No jasné. Kazety. Vonku, však, čo my sme napakovaní. Napíšeme tam niečo? Napísať, áno. Jalenka písala. No, väčší a spolu. No? No, tak Jenny, pôjdeme pozrieť Ečiu a pojeme sem. Určite ju tu zober. Ďakujeme za návštevu. A ešte vyjdeme von. No len takto, tu je posedenie. Stroje sú vonku.
Minerva. Ó, aké mašinky. Singerka. Čo to je? Bobina. Kolípka. Gorazdov dvoru. No, ideme mi zaplatiť donútra. Či už vo veľkom. Kolípka. Napríklad som svoje. Čo si? Svoje. Jo, jasné, tak jak sme dohodli. Jasné. Bá. Čo tu zvoníš teraz v noci? Hej. No užuj ho. Užuj ho. Ha? No, poň. Pán. Ty poťahuješ cestanicu? Nevzal. Á, už je tu. Ne, už vyši. Taká. Počúvaj ma. To je černoška, není? Ó, máme černošku. Hej, našli sme ťa. Veď koľko si bola pýtaná. Konečne si tu. Ty si černoška. Ty si biela. Bielu nechceme. Pozri, ide po tebe, či? Áno. Á. Tiši. Tu je černoška. No šel, Magdalena. Černoška. Magdalena. Aké má uši. Ded Moroz. Deď Mor. Máte oné uši. Taylor. No tá ne. Ale už prestali, jak nás vidia. Už sa nebuchajú. Taký zverinec. A tam už zajačiky všetko spinkajú. Nikto tam není? Je tam Je tam. chlap alebo koza. Fuj. Je aj tam je v rohu. Ale všetci už sú one nachy... No poď sem, poď. Poď sem. Čiču. Čiču. Ty si nejaká... to pokokoná. No. Ako keby bola... križená. No, s mangalicou. Áno, Matovič s Náďom. Mé. No poď tu. Malá kozička. Nechcú nás. No, kde? Budú. A tam čo je v rohu? Aha, tam je v rohu niekto. Máme. No, všetko to už spí, len my tu otravujeme. No poď. Ohajev. Dobre, mangalice, my ideme ďalej pokračovať. Máme už aj vysvetený goralský tvor. Raňajočky si chystáme, krásne, vodička vrie. Polievočky zalejeme, pekne sme sa vyspali do Ružova. Počasie nám praje stále. No a už to aj vrie, Ečino. Slaninka, všetko je, bez problémov. Ideme to zaliať. Ty už máš tam zložený všetko. Idem na to, aj tebe.
Kemp ešte celý spí. Ešte všetci spia. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. All I wanna do is to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. I'll take you to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. I'll take you to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. It's gonna make me feel the way I tonic, you know. You already know. You already know. I walk in the corner with the money on my face. She might get it poppin', I might wife her for the good. I already know, you never know. You already know. You already know. I walk in the corner with the money on my face. She might get it poppin', I might wife her for the good.
Ako, bratia moji, tak toto vidím prvýkrát. Automat na pivo, kofolu a nealko. Tuto zadáte nejaké, to tu skáče cenovky. Euro 80 pivo, limonáda euro 60 pol litra. A tu si niečo zadáš, môžeš aj kartou v hotovosti dávať. A tu ti to vyčapuje. Tu si sám teda načapuješ. A tunak sú poháre nachystané, plastové. Videl toto Feroboch, a že to je non-stop. Pivo, limo. Emergency. Maximum velocity. Attention. Techno. Ale je tady krásně. Jo, tady jo.
Už sme doma, priatelia. Dali sme to, dneska to bolo náročné, ale dosť. Kilometrov 1136 od piatku do nedele. Už sme doma. Teraz sme došli, koľko je? 17:10. Všetko v poriadku, unavený som ako on. 1000 zátačiek minimálne, 300 motoriek. Ale pekný trip to bol, východňarský trip to bol pekný. Ježišmaria. Aj Ingrid to zvládla. Iggy, všetko v poriadku. Ani sa nepoblinkala. Všetko v poriadku, časiaky. Na parádu. Takže hoši, na budúce to dáme všetci traja spolu a to bude raketa. Také kluky, kliky, klaky vám porobím, že sa z toho aj zbláznite, aj Afriky budú plakať. Ale dobre to je, tak Armina není zlá, treba sa naučiť a potom to pôjde. Sme to dali. Dobre to bolo, Ečino, zabavili sme sa, zasmiali. Pojazdili sme. Super. Na prvýkrát tá novačka. Výborné, výborné. A už budeme vedieť, čo na budúce. Dáme to spolu nejako. Dobre, oši. Som rád, že to vyšlo. A majte sa dobre. Idem robiť nejaké videjko a bude nejaká sranda. Tak pozdravujem všetkých, aj doma, žienky. A opatrujte sa. Ahoj.